Začalo to všetko s Dobrým trhom na Panenskej ulici. Máme projekt spolu s Barbarou Zavárskou. Pred 3 rokmi už bola prvá edícia, taký malý pouličný trh. Projekt rastlo posledné 3 roky tak, že sme to rozšírili na jeden trh ročne na Jakubovom námestie, ktoré je trošku inak zamerané na naozaj tú lokálnu produkciu a slow food produkciu a prírodzené témy. A sme to rozšírili aj minulý rok s vianočnou edíciou v Starej Tržnici. Na základe toho, že sme robili Dobrý trh, Gábor Bindič nás pozýval do Aliance Starej Tržnici, keď to bol iba ešte taký idea. My sme spracovali projekt na to, ako robiť trhy, iné trhy, potravinové trhy v Starej Tržnici. Vypracovali sme projekt pre Starú Tržnicu. Projekt bol taký nastavený, že 2 roky skúšobné obdobie. Máme 1 rok za sebou, ktoré sme najprv robili každý mesiac jeden trh, teraz od leta sme robili každý druhý týždeň. Od budúceho marca je to reálne, že už začíname každý týždeň trhy. Projekt, ktorý iniciovala Stará Tržnica, je nedeľná paráda, lebo tak ako nie každý si možno uvedomí, že robiť trh na takom mieste, ako je Stará Tržnica, je strašne drahé a komplexne. My sme chceli, aby tam boli také nezávislé, také multikultúrne, také iné veci a že nedalo sa to v podstate s nimi robiť, lebo malý holandský trh alebo malý fusion trh, ale tak nevie zabezpečiť proste všetko, aby sme to vedeli zaplatiť a organizovať. Takže sme robili takú strechu nad hlavu, taký jeden projekt, nedeľná paráda, a v tom sú ľudia, ktorí majú nejaký zaujímavý projekt, fundraising, chránenie dielne, multikultúrne trhové aktivity alebo iné aktivity. Že to je taký projekt, ktorý môžeme ponúknuť proste pre rôzne skupiny ľudí a organizácie, ktoré niečo chcú robiť. A samozrejme aj vyšegrádske trhy robíme spolu s čerstvé ovocie, je tu Urban Market, takže v podstate sme otvorené na iné trhové aktivity. Kto sme? Kto sme? No, v prípade Dobrého trhu to je Barbara a ja. Samozrejme, tam je celý produkčný tím a veľa dobrovoľníkov. Že na ten deň, na Dobrý trh, prídu k nám ľudí, ktoré sa tešia celý rok na to, že idú nám pomáhať na Dobrom trhu. Takže to je vždy tak slávnostné, že sa stretneme, že už to bude. Tak ten Dobrý trh je naozaj taká party, taká udalosť, že sa na to tešíme, má to byť niečo veľmi špeciálne. Keď hovorím my o Starej Tržnici, takže to je samozrejme Aliancia Stará Tržnica, to sú 11 ľudí, ktorí písali ten projekt, ale nie každý z nich pracuje na dennej báze pre Starú Tržnicu. V podstate niektoré z nich fungujú, máme správnu radu, dozornú radu a denný tím. To sa tak poskladá. Dozorná a správna rada je spolu od mesta. Napríklad pán Andrašik, ktorý je zodpovedný za verejný priestor, Mišo Fajk od mesta. Takže tam sa to mieša a že to je naozaj niečo, také dôležité rozhodnutie, tak to ide spolu s mestom ako majiteľ budovy. Začali sme s tými trhmi, lebo nám to strašne chýbalo. Proste Barbara z Londýna, čo bola na stáž, a ja z Holandska, takže to sa absolútne patrí do toho verejného života. A tak pouličné trhy ako taká udalosť. A tá celá myšlienka aj Starej Tržnici je tak, že vytvoriť taký priestor na stretnutie. A tak to je trh, je jeden z tých najdôležitejších. Toto je mokré. To je mokré, no. Takže najdôležitejších príkladov, že ako to môžeš spraviť, ako sa to môže vzniknúť. Chýba mi v Bratislave jednoznačne dobré podmienky pre cyklistov. Bicyklujem každý deň, že Meda? No,
ale nevzdávam to, ale naozaj občas sa čudujem, že prečo to robím za také podmienky, ale musíme proste všetci.